Posloucháte YouTube kanál Šalečina. Nemocnica. Pracovňa profesora Vilčúra. Ráčte poprosiť pána profesora, aby sa čím skôr vrátil domov. Pán profesor operuje. Čože tak útočia v tom telefóne? Dnes je výročie sobáša pána profesora. Zabudli ste, pán doktor? Máte predsa pozvánku na domáci večierok. Skutočne. Dúfam, že to bude dobrá zábava, ako vždycky. Prekvapujúci kolega Dobranecký. Podarilo sa, bude žiť. Profesor je veľký chirurg. Operácia srdca. Ani jeden chirurg sa neodvážil na túto operáciu. Ani v Londýne, v Paríži, v Berlíne, vo Viedni. Až tu, vo Varšave. No, nepreháňajme, pán kolega Bank. História pozná celý rad úspešných operácií srdca. Dokonca aj história našej medicíny. Doktor Krajevský si získal svetovú slávu takou istou operáciou. A je tomu už veru 30 rokov. Ďakujem páni. Ďakujem páni. Ďakujem. Pán profesor, z domu vás už 3 razy volali telefonicky, aby ste sa čím skôr vrátili domov. Čo už 2:30? Zasa prídem neskoro na obed a to ešte v taký deň. 8. výročie sobáša. Prepáčte páni. Pán profesor. Branislav. Pán profesor. Prekvapíme ju. Vidíš? Kvety. Ako mu to povedať? Čo je? Čo sa stalo? Pani... Kde je? Odišli. Tamto nechali list. Drahý Rafael, neviem, či mi takedy budeš môcť odpustiť, že odchádzam. Kde je? Kde je? Cestovala aj zo Slečin. Klameš. To nie je pravda. Sám som objednával taxík, aj kufre som niesol. 2. Odíď, Branislav. Odíď. Neviem, či mi takedy budeš môcť odpustiť, že odchádzam práve v deň 8. výročia nášho sobáša. Zamilovala som sa, Rafaela, tá láska je silnejšia ako ja. Nikdy som ťa nemilovala. Odchádzam za Jánom. Nebola som ťa hodná, nikdy som nebola na tvojej úrovni. Učil ma veľký svet i bohatstvo i tvoja sláva. Beriem si Mariolu, lebo bez nej nemôžem byť ani hodinu. S Bohom, Rafael, neusiluj sa vyhľadávať ma. Nikdy som ťa nemilovala. Mučil ma i veľký svet, i bohatstvo, i tvoja sláva. Ako je to možné? Prečo? Prečo? Ako to len mohla urobiť? Ako? A prečo? Pretože stretla nejakého človeka z vodcu. Treba požiadať políciu o pomoc. A čo bude mať z toho, ak ju nájdu? Nikdy neprivolí vrátiť sa. Odišla tak náhle, tak bezohľadne, ukrutne. Aj dieťa mi vzala. Moju Mariolu. Ach, ničomnica. Či nechápe, že si spáchala vraždu? Mrzeli ťa peniaze a všetko? Všetko. No dobre. Ale čo ti chýbalo? Láska predsa nie, lebo nikto ťa nebude ľúbiť tak ako ja. Nikto na celom svete. Ach, nemôžem tu vydržať, nemôžem. Pán profesor, odchádzate? A kabát? Zvrchník či zimník? Hocičo. Na dvore je chladno, myslím, bude lepšie zimník. Rukavičky! Nepočúvam. Nešťastie.
Musíš mi ju vrátiť. Musíš. Zákon je na mojej strane. Aj morálny zákon. Aj morálny zákon. Musíš. Ozdobný pán, požičaj mi bez bankovej garancie 5 Z na hypotéku poľského monopolu liehového. Istota, dôvera. Čo? Nečokaj, lebo sám budeš čoknutý, hovorí písmo. Akým čokom čokáš blížneho svojho, takým aj teba čoknú. Čo si želáte? Zdravie, šťastie a všetko najlepšie. A okrem toho si želám naplniť prázdny žalúdok 40% roztokom liehu za láskavého spolúčinkovania primeranej dávky svinskej zdochliny, zvanej klobása. Nech sa páči. Niekoľko zlotých. 2 razy dáva, kto rýchlo dáva. A dovol mi však, štedrý človeče, aby som ti ako odmenu za tvoj šľachetný čin mohol aj ja niečo darovať. Svoju spoločnosť. Je síce pravda, že svoju chatku nemám, ale za to viem, kde je putika. Tu stojíme pred ňou. Ráč vstúpiť. Krčmár, fľašu! Lebo viete, pán grof, to... Keď vám... Ako je dobre, že sa tu na mňa nik nepozerá. Prosím. Nikto nič nevie. Lebo chápete, pán grof, že nie je umenie byť niekým. Umenie je byť niečím. Niečím, a to ti hovorím ja, Samuel Obiežinský, ktorý si nikdy nerozbije papuľu pádom. Lebo sa nikdy nedostane hore. Napíme sa. A na to treba mať rozum. Ak sa chceš, šľachetný darca, dozvedieť, ako v skutočnosti vyzerá elegantná dáma, môžeš ju špehovať v kúpeľni cez kľúčovú dierku. Dozvieš sa niečo nové o jej tele. O jej osobe však aj ďalej nebudeš vedieť nič. Ale v takej situácii, v akej si ty teraz, to nepôjde. Prevalilo sa cez teba čosi ťažké, pravda? Prevalilo. Zbankrotoval si, vyhodili ťa z ministerského kresla, alebo sklamanie. Čo? Žena. Zradila ťa? Nechom. Tak teda čo? Teda čo je to? Čo je to? To je všetko. Pí, brat môj, pí. Pálenka. Pálenka, to je dobrá vec. Nech to čartí. Tak je to so ženami. Jedna sa prisaje a vytiahne z teba všetku šťavu. Druhá ťa oberie o všetko, čo máš. A tretia ťa klame na každom kroku. A muži? Po jednom sa to zväzie ľahko. Druhý sa skrubutí ako postrelená mačka. A taký ako ty, priateľ môj milý. Teba, ako sa zdá, vytrhli z pôdy aj s koreňami. Ach, vytrhli s koreňami, máš pravdu. No vidíš, ani sila nepomôže, keď niet, o čo by si sa oprel. Áno, ani najsilnejšie korene nič nepomôžu, ak sa nemajú čoho držať. Taký je život. Ako strom, vytrhnutý s koreňami. No, platiť kto bude? 46 zlotých. Ach, tu máte. Ten má peňazí. Zatvor si ústa. Krčmár, čo sa robíš hlúpy? Vráť mu zvyšok. Vidíš ho, mudrca. Och, ty zlodej, staraj sa o svoje veci. Dovidenia. Počkajte, vážený pane, pomôžeme vám. Poď, kamarát. Kamaráčite, prosím. Nie je jedno. Tak by sme mohli ísť cez Ravsku. Aj cez Ravsku. Tak poďme. Sem s ním. Recka. Čo chceš? Nechaj mi to. Čo mi Kavadolu. to berieš tak? Čo berieš? Daj mu po hlave. Tak, ja teraz
No. A teraz šup s ním do jamy. Ešte topánky a nohavice sme mali. Čo tam po nich máme dosť? A teraz rýchlo preč. No, vyšťa, starý, ešte kúsok. No, ešte k tej jame. Fuj, aký mrchavý čas. Čo to? Kto je tam? No, skade vezme vodu. Počkajte, zídem za vami. Kde ste? Aha, ostaňte. Nemôžem. Veď tu nebudete zdochýňať. Škriepte sa hore, budem vás pridržať. No. No, zbylý váš, čo? Hlavu máte celú od krvi. No, vyzlečeného vás nechali hnusáci. Počkajte, zhodím smetia a vezme vás do bičinca. Už sa rozvidnieva. Hej, pane, zobúďte sa. Kto ste? Ja neviem. Tak sa ti, Vary, rozum pomotal? A toho, čo ti hlavu dotrieskal, tiež nepoznáš, čo? Nie. Teda dolu z voza. Ja tebe hovorím ľudský, kresťanský a ty ku mne ako k psovi. Možno ani nevieš, kto si. Ako sa voláš? Ako sa volám? Ako... Neviem. Fúj, mestská mrcha. Prrr. Dolu z voza. Hoď si, kde chceš. Jo! Je vylúčené, aby zmiznutie môjho bratanca súviselo s jeho rodinným životom. To je nezmysel. Môžete mi povedať, pán predseda, kde je teraz manželka pána profesora Beata Vilčurová? Pravdaže. Z bratancových úst som to počul. Poslali ju s dcérkou do zahraničia. Prečo? Pravdepodobne zo zdravotných dôvodov. A sám asi tiež odišiel za nimi. Predsa však. Odísť v deň domáceho večierku, tak náhle a napokon aj v zahraničí by sa dozvedel o poplachu, ktorý tu nastal po jeho zmiznutí. Bol by sa už ohlásil. Keby o tom vedel. Ale je tu ešte jeden závažný fakt, pán predseda. Aký? Pas pána profesora stratil platnosť pred 2 mesiacmi. Je to naozaj nejasné. A tá najvážnejšia skutočnosť? Na brehu Visly našli zimník, kabát a vestu pána profesora. Ale mŕtvolu nenašli. A bratanec nemal príčinu spáchať samovraždu. Naozaj veľmi nejasný, zaujímavý prípad. A ja by som vás prosil, pán redaktor, aby ste o tom písali čo najmenej. A šetrne. Môžete sa spoľahnúť, pán predseda. Ďakujem vám za informácie. Porúčam sa. Skade ste sem prišli? Z Čunky, pán inšpektor. Z Čunky? A na čo? Hľadám prácu. V Čunke pílu zatvorili. Ako sa volá majiteľ píly v Čunke? Fibich. Dlho ste tam pracovali? Pol roka. Tam ste sa aj narodili? Nepamätám sa. No, mne vy nebudete hlavu mútiť. Viete písať? Áno. Ako sa voláte? Neviem. Nehnevajte ma a hovorte pravdu. Hovorím, neviem, ako sa menujem, nič neviem. Nikdy ste nemali doklady? Nikdy. Ako vás brali do zamestnania, bez dokladov? Po mestách ma bez nich nechceli prijať. No na dedinách tam už človeka dajako pomenujú. V Čunke mi hovorili Jozef Brada, lebo som si nechal rásť bradu. Kde máte rodinu? Neviem. Nemám rodinu. Súd vás už niekedy súdil? Áno. Pred 3 rokmi v Bydgošti, v Lani v Radoni. Za čo?
za tuláctvo. Že som nemal doklady. Prosil som, aby mi vyhotovili nejaký doklad. Nechceli, že taký zákon neestuje. Tak čo mám robiť? Puste ma, pán inšpektor. Neurobím nikomu nič zlého. Nemôžem. Predpis to nedovoľuje. Keď to nejde, čo mám robiť? Počkajte chvíľu tu. Napíšem zápisnicu a dám vás na okres. Nemám doklady. Ako sa ja len volám. Hlava moja, hlava, ako ma bolí. Tu sú dajaké papiere. Anton Kosiba, 52-ročný, narodený v Kališi. Pečiatka a podpis. Len aby inšpektor nezbadal, že som doklady vzal. Bože, odpusť mi a netrestaj ma. Neber mi ho. Už sa zabúdza. Beata, zdá sa mi, že budem žiť. Určite, Janko. Horúčka klesla, chutí ti jesť. Koľko krivdy som ja len tebe narobil, jej. Janko, ako môžeš tak hovoriť? Je to pravda. Nie, sám tomu neveríš. Koľko šťastia si nám dal. Ľúbim ťa, Beata, každým dňom viac. A to mi nedovolí zomrieť. Nezomrieš, nesmieš zomrieť, nehovorme o tom. Vieš čo, zavolám Marienku. Už ťa tak dávno nevidela. Dobre. Marienka. Poď, otecko ti dovolil sem prísť. Otecko. Ako sa máš, drahé dieťa? Ďakujem, otecko. Včera som videla pri Huminskom Brode 4 jelene. A to boli zaiste z červeného lesa. Áno, a ja som si to myslela. Nezabudla si už botaniku a fyziku? Nie, otecko. No dobre, chod sa učiť. A dobrú noc. Dobrú noc, otecko. Ako to dievča rastie. Len keby si čím skôr vyzdravil. Áno, musím vyzdravieť. Veľa si dala za lieky. To nech ťa netrápi. Aj o tom som rozmýšľal. Keby sa so mnou niečo stalo, máš právo domáhať sa nejakej renty pre Marienku. Nemyslím, že sa Vielčor našiel. Noviny by boli o tom písali. A na jeho majetok má Marienka právo. To hovoríš ty, Janko. Nemám právo opúšťať ju v biede. A ja zase nemám práva načahovať ruku za jeho peniazmi. Radšej by som zomrela. No dobre. Nehovorme už o tom. Ale vieš, keby som tak nežil, čo sa stane s vami? Viem šiť, viem vyšívať, môžem dávať súkromné hodiny. Všetko, len nie toto. Konečne, Janko, prečo o tom vôbec hovoríme? Cítiš sa zdravý a všetko bude dobre. Určite, drahá. Určite. No vidíš. Tak, a teraz sa usiluj zaspať, je už neskoro. Dobrú noc. Moje šťastie. Janko, vypij ešte liek. Mŕtvy. Ktože to sem ide? Akýsi pocestný. Dobrý deň. Dovolíš mi sadnúť si a požiadať o vodu? Je horúco a som smedný. Posedieť si môže každý. Aj voda je. Hľa, tam v pitvore. A odkiaľ? Zďaleka. Z Grodna. Za robotou. A od Grodna sem si prácu nenašiel? Mesiac som pracoval u Kováča v Mickunách. Keď sa robota skončila, išiel som ďalej. Poznám toho Kováča. Teda si tam kul? Aj kul, aj dekul. Viem každú robotu.
Ako to? Už 12 rokov chodím po svete. Všeličomu som sa priučil. Aj v mlynárskom remesle si už pracoval? Nie, nemal som príležitosť. Ale nocoval som v Poberezi u nejakých Romaňukov. Tam som počul, že ich syn má prísť k tebe pracovať. Dostal však miesto v Osmane. V kooperatíve. A sem nepríde. Nepríde? A mal nastúpiť v piatok. Teda oni ťa posielajú? Ale kde? No, keď som to počul, pomyslel som si, skúsim. A keď chceš, ma vezmeš, keď nie, nič sa nestane. Akože ťa môžem vziať, cudzieho človeka do domu pustiť? Veď sa nenatískam. Ani neviem, ako sa voláš. A odkiaľ si? Volám sa Anton Kosiba. A som rodák z Kališa. A prečo vandruješ? Nemáš dom? Nemám. Ani ženu? Nie. A prečo? Neviem. Od ženy nič dobrého na svete nevystalo. To máš teda pravdu. Ale aj tak sa treba oženiť. To je Boží zákon. Pre mňa to bol okrutný zákon. Žena mi porodila 3 synov a dcéru. Nie na radosť, ale na nešťastie. 2 synovia sú mŕtvi. Najmladší Vasil Kalika spadol zo strechy. Dolámal si obidve nohy. A na celý život je pripútaný na posteľ. Doklady mám v poriadku. Keby som bol zlodej, už dávno by ma boli zatvorili. Ani ukryť by som sa nemal u koho. Nemám nikoho blízkeho. A prečo nemáš? A ty máš? Mám rodinu. Ale keby ti nebodaj vymrela, našiel by si blízkych, ktorí by ti v biede pomáhali. Ach, nikto nemá blízkych. Nestojím o nikoho. Sám viem, ako treba žiť. Nechcem nikomu krivdu. Aj pre teba mám chleba dosť. Aj sa vyspíš, kút sa nájde. No, robotu pre teba nemám. Mne je potrebný robotník zdravý, silný a mladý. A ty už máš svoje roky. Pozri na ten mlynský kameň. Zdvihnem ho a potom hovorme o sile. Poď, naobeduješ sa s nami. Ráno sa chytíš do roboty. Ja to už ešte nevydržím, Anton. Zmárnim sa. Nechaj hlúposti. Si mladý. A čo z toho, keď sa ani na nohy nepostaví? Nemyslí na to. Akože nemyslieť na takéto zmrzačené nohy? Pozri sa. Pravda, že kosti sa zle zrástli. Tak to nemalo byť. Čo ti je, Anton? Celý si zbledol. Vasil, kedy si dolámal nohy? Už je tomu 5 mesiacov. 5? A mal si ich v obväzoch? Mal. Doktor z mestečka vravel, že budem zdravý. A keď mi ich po 2 mesiacoch dal dolu... Tak čo? Povedal, že mi už nik nepomôže. Že sa už nedá nič robiť. To nie je pravda. Akože nie je pravda? Nož tak, že nie je. Hýb prstami. No vidíš, keby si prstami nemohol pohnúť, je koniec. A chodidlami? Nemôžem, to bolí. Bolí? To aj má bolieť. To je dobre. Treba nohy opäť polámať a kosti náležite uložiť. A budeš zdravý. A ty to skade vieš, Anton? Skade? Neviem. Ale nie je to nič ťažkého. No pozri, tu sa ti to zrástlo krivo. Tu je to prasknuté, zaiste až po koleno. Juj, bolí? Veľmi bolí. Aha. Tu treba kladivkom a správne uložiť. Ale treba to urobiť čím skorej. Ale doktor Pavlický s tým nebude súhlasiť. Ja to urobím sám. Ty? Áno, ja. To musí byť operácia. Robil si to už niekedy? Či som to už robil? Ani sám neviem. Áno. Áno, mnohoraz som to robil. Aj tebe to urobím a vyzdravieš. Porozmýšľaj, Vasil, a povieš mi. Čo si to rozprával, Anton, môjmu Vasilovi o tom liečení? Hovoril som pravdu. Prestaň s tým.
Sám doktor povedal, že sa nedá nič robiť. A ty hlúpy, neštudovaný, ty to chceš? Keď hovorím, že to dokážem, tak to dokážem. Ale tu ide o môjho syna. Chápeš? Chceš, aby bol do smrti mrzákom? Keď to študovaný nedokázal, a je to môj posledný syn. Vieš ty, Prokop, aké myšlienky Vasilovi v hlave lietajú? Aké? Chce si vziať život. Nevypúšťaj to z úst. Všetci hovoria, že toto nešťastie je trest na teba za krivdu spáchanú na tvojom bratovi. Že si sa s ním pravotil a vyhnal ho do sveta. Kto ti to hovoril? Všetci. Aj tvoj syn Vasil. Zmiluj sa. Zmiluj sa. Ja tomu neverím. A najlepší dôkaz bude, že tvojho syna vyliečím. Zatvoríme klebetníkom ústa, keď uvidia Vasila zdravého. Počuj, Anton, bolo by to možné? A chlapec nezomrie? Prisahám, že nie. Tak rob, čo vieš. Anton, už ležím 4 mesiace a ešte si mi nedovolil vstať. Len trpezlivosť, Vasil. Hýb palcami. Tak. A teraz chodidlami. Bolí? Nie, nebolí. A teraz skús zohnúť kolená. Môžem zohnúť. Môžem, Anton. Budem chodiť. Tak ako ja. Pravda, nie hneď. Musíš sa priúčať. Chyť sa ma. Tak. Anton. Tak, no. Anton. No vidíš. Syn môj. Ale ty si ešte, Vasilko, ľahni. Anton, ty poď so mnou. Čo chceš, Prokop? Tu máš peniaze, Anton. Postačia ti do konca života. Na čo sú mi? Ja ich nepotrebujem. Chlieb mám, na tabak a na šaty si zarobím. Tak čo? Keď nechceš zlato, príjmi iné, Anton. Žij s nami. Ako rodina. Dobre mi je u teba, Prokop. A preto ostanem. Darmo ti chlieb jesť nebudem. Aký by to bol život bez práce? A za dobré srdce ti ďakujem. Anton! Choď do izby. Je tam pán doktor Pavlický. A čo chce? Neviem, či pre Vasila nie. Už vie celé okolie, že si ho vyliečil. Preto k tebe chodia toľkí ľudia. No idem. Dobrý deň. To ste vy ten masičkár? Ja som robotník z mlyna. Ako sa opovažujete liečiť? Otravujete ľudí? Ani jeden nezomrel. Nezomrel, ale môže zomrieť. Zapamätajte si, čo vám poviem. Ak neprestanete liečiť ľudí, zatvoria vás do žalára. Nič zlého nerobím. A žalár, aj to je pre ľudí. Ale vy sa na mňa nehnevajte, pán doktor. Ja vás len upozorňujem a radím. Nechajte to. Dobrý deň, pán doktor. Vasil. Vidíte, vyzdravil som. Anton ma vyliečil. Akým čudom ťa vyliečil? Hneď zbadal, že kosti sú zle poskladané. Znovu ich polámal a zložil. A teraz môžem hoci tancovať. No teda, gratulujem. A s Bohom. Dobrý deň, slečna Marienka. Dobrý deň. Čo sa bude páčiť, pán Čínsky? Ako obvykle, cigarety. Ale nemusí to byť hneď. Tým lepšie. O chvíľu sa tu vystriedajú všetky rodolíšské krásavice. No, mňa vôbec nezaujímajú tieto dedinčianky. Mňa, ktorého otec pochádza zo senátorskej rodiny. A mne sa zdá smiešne, keď taký veľký pán sa vystatuje svojím pôvodom. Slečna Marienka, nemyslíte si, že som naozaj taký márnomyselný? To si nemyslím. Len vidím, že veľmi taktne prizvukujete spoločenský rozdiel medzi sebou a chudobným dievčatom. Odsudzujete, slečna Marienka, moje zmýšľanie. Ale takí ľudia ako ja majú jednu vlastnosť. Vedia byť zdvorilými, aj
aj keď na to nemajú chuť. Čudujem sa, že sa namáhate pred dievčaťom z malého mestečka. Nie, to už výchova vštepila do mňa slušne obcovať s ľuďmi. Obdivujem to. Dovidenia, slečna. Urazil sa. Škoda. Taký milý chlapec. Ale čo z toho, keď nie sme si rovní? On si ma nikdy nevezme. Dovolíte mi, slečinka, zostať v obchode, kým prejde lejak. Ale pravda, že... Ktože by šiel v takom nečase do mlynu? A vy viete, že som z mlyna? Viem, vy ste ten mastičkár, ako vám hovoria. Podľa rečí nie ste z tohto kraja. Nie, ja som zďaleka. Od Kališa. Aj moja mamička pochádzala odtiaľ. Pani Škopková? Nie, moja mamička. Teda vy nie ste dcérou majiteľky tohto obchodu? Nie, som tu len zamestnaná. A vaša mamička je kde? Zomrela pred 4 rokmi na tuberkulózu. Tu je pochovaná. Po jej smrti prijala ma pani Škopková. Mám sa tu dobre, ale predsa je len človeku ťažko, keď nemá nikoho blízkeho. A ja to viem. Ani vy nemáte rodinu? Nie, nikoho. Ale ľudia vás majú radi. Za to, že im pomáhate. To musí byť naozaj pekné pomáhať iným. Aj ja by som vás, tričko Anton, chcela o niečo poprosiť. Všetko urobím, čo budem môcť. Tu v susedstve býva jedna starenka. Nohy jej opuchli, nemôže chodiť. Zajdite k nej a pomôžte jej. No dobre, zájdem ta. Hoci nechodievam riečiť po domoch. Akú knižku to čítate, slečinka? Básne. Veľmi pekné. Francúzske. Francúzske? Dovolíte? Le sanglolon de violon de la tombe blesse mon cœur d'une langueur. Čo je to? Veď ja čítam francúzsku knihu. Čo vám je, stričko Anton? Celkom ste zbliedli. Nič. Len mi v hlave hučí, ako by som mal zošalieť. Na čo som to prišiel? Nech sa páči cigaretu, stričko Anton, a upokojte sa. Už mi je lepšie. Mávam takéto závraty, ale už dávno som to nemal. To je určite od slnka. Ďakujem vám, slečinka, za pomoc. Už je neskoro a dáž už prestal. Počkajte, stričko Anton, pôjdem vás odprevadiť. Už zatváram a trocha sa prejdem. Dobrý deň. A čo sa vám stalo, Marienka? Taká som nešťastná. Stričko Anton. Ale prečo? Keď som vás pred týždňom odprevádzala a vrácala som sa, Vojdilov syn Zenon ma hrozne urazil v spojitosti s Leškom. To je ten pijan. Áno. A nič si nerobte z toho. Akože si nič nerobiť, keď na mňa ľudia prstom ukazujú. Ale prečo? Pán riaditeľ pošty Sobek sa ma zastal a Zenona verejne na ulici vyfliaskal. A potom starý Vojdila vyhnal si nás domu. A teraz celé mestečko hovorí, že to pre mňa. Je to nepríjemná vec. No ty za to nemôžeš. Ale ak dovolíš, úprimne ti poviem, čo si o všetko myslím. Prosím vás o to. Pre toho mladého pána Leška, čo za tebou chodí, sú všetky trampoty. Nie div, že ho ľudia podozrievajú z nepekných úmyslov. Ja sám tomu neverím. Ale jazyky ľuďom nezaviažeš, oči nezakryješ. No a ty si mladá, neskúsená, ľahko uveríš jeho sľubom. Ale nikdy mi nič nesľubovala, nesľubuje. A čo teda chce? Pamätaj si, je to veľký pán a sveták. A prečo si práve teba vybral? Lebo sa mu vraj páčim. Bodaj by si sa mu nepáčila. Veď nie je slepý. Nemyslela som, stričko Anton, že aj vy budete vidieť v tom niečo zlého. Nie je to zlé, ale zbytočné. Veď ho nemôžem z obchodu vyhnať. Ani netreba. No ak chceš poslúchnuť dobrú radu, nebudeš sa s ním viacej rozprávať. A prestane sem chodiť. Ak neposlúchneš,
Nedá sa nič robiť. Prečo už odchádzate, stričko Anton? Musím, Marienka. Ale ty sa neboj. Ja na teba nezabudnem. S Bohom. Lešek môj, počuli sme, že vo svojej ľahkomyselnosti naštrbil si česť nášho rodu. Neviem, otecko, o čo ide. O klebety. Neviem o nejakých klebetách. Nevieš nič o nejakej Marienke, predavačke z obchodu pani Škopkovej? Viem. Je to milé dievča. Chodím do toho obchodu po cigarety. Každý deň. Možno. Ale mamička, ja som už vyrástol z rokov, keď som podliehal kontrole. Našej kontrole. Ale dospelý, samostatný človek podlieha ešte inej, oveľa prísnejšej. Kontrole verejnej mienky. Odpust, mamička, ale proti čomu som sa prehrešil? Musíš pochopiť, že tvoje okaté návštevy v obchode... Obchod je verejné miesto, každý má právo tam vojsť. Odpusť, ale nikto nie je taký naivný, aby nevedel, že tá chodíš pre tú predavačku. A čo je na tom? Z toho vysvitá, že považuješ jej spoločnosť za vhodnú pre teba. To je vec názoru a vkusu. Teda dovoľ, aby som ti povedala, že to nie je len vec názoru a vkusu. Dôkazom toho sú i klebety v celom mestečku. Čo má po klebetách? A nie len klebety. To dievča na ulici verejne vyposmešnil a ponížil jeden z tvojich sokov, Zenon. Čo? A ďalší jej zbožňovateľ ho za to verejne vyfliaskal. To sú hnusné klebety, jak to ich bude roznášať, dám ho na súd. Súd nenapraví čest dievčaťa. Tak rozkážem Kočišovi, aby ho sťal bičom. Posloucháte YouTube kanál Šalečina. V každom prípade však od dnešného dňa nesmieme brať do továrne výrobky Zenonovho otca. Ako viem, objednávky nespadajú do tvojej kompetencie. Áno, ale ja si to rozhodne žiadam. Máte na výber. Alebo bude, ako som povedal, alebo ma viac neuvidíte. Súhlasím s tvojou požiadavkou, ale pod jednou podmienkou. Istý čas nebudeš to dievča navštevovať. Dobre. Len zajtra sa ešte u nej presvedčím, čo je pravdy na tých klebetách. A potom uvidím. Marienka, prečo ste mi nepovedali, ako vám Zenon ublížil? Na čo? Vy ste vtedy nahnevaní odišli. Vedela som, že sa už nevrátite. A teraz... Teraz som prišiel, aby som zabránil tým klebetám. Klebetám nik nezabráni. A najviac trpím ja. Ale už dlho nebudeš, Marienka. Nikdy nikoho som tak neľúbil ako teba. Chceš byť mojou ženou? Ale to je nemožné. Prečo? Uvedomte si, čo hovoríte. Neveríte mi. Verím, ale čo vaši rodičia znenávideli by ma. Nerobím si nádeje, že by moji rodičia len tak bez všetkého súhlasili s týmto manželstvom, ale rozhodol som sa bojovať a zvíťaziť, lebo ťa milujem. Len mi ty odpovedz. Som šťastná. Hoci neverím, že sa naše manželstvo uskutoční. Som len obyčajné dievča. Marienka. Môj prvý otec, ktorého som nepoznala, bol vraj lekárom, druhý horárom. Matku tu poznajú ako učiteľku hudby a krajčírku. To nič nemení na skutočnosti, že sa ľúbime. Tu je môj dôkaz. Prsteň. To som teda zasnúbená. Áno. Si mojou snúbenicou. Skoro ani neverím, že je to skutočnosť. Až sa bojím. Čoho? Že sa to všetko rozplynie. Zmizne. Ale nie, nezmizne. Ale všetko treba ešte zachovať v najväčšej tajnosti. Nikto sa nesmie dozvedieť, že sme sa zasnúbili. Aj tak by som to nikomu nepovedala. Veď ani nemám komu. A zdá jednému, stričkovi Antonovi. Tomu mastičkárovi z mlyna? Nie. Ani tomu nehovor. Prečo nechceš, Lešek, aby som Ujovi Kosibovi povedala o našom zasnúbení? Sám neviem. Ako si sa ho bojím. On sa na mňa tiež tak zlostne díva. Ubližuješ dobrému človekovi a môjmu priateľovi. Odpusť, ja mu nechcem ublížiť, ale taký jednoduchý človek Myslím, nemôže... že strýko Anton nie je jednoduchý človek. Prečo myslíš? Zdá sa mi, že vie po francúzsky. Mohol byť vo Francúzsku na robote. To by vedel len rozprávať, ale on aj básne čítal. Čiže myslíš, že je to inteligentný človek? Určite je vzdelaný. Pozri sa, Marienka, práve prichádza, vieš čo? Ja ho vyskúšam. Lešek, ja nechcem, aby si... Nie, neboj sa, nebudem vyzvedať jeho tajnosti. Urobím to šikovnejšie. Dobrý deň. Dobrý deň, pán Kosiba. Vítajte, strýko Anton. Čo nám nesiete? Bol som zbierať zelinky a reku, podívam sa aj sem. A na akú chorobu sú tie zelinky, pán Kosiba? Na srdce.
A neviete náhodou, aký liek je najlepší na lásku? Na lásku, mladý pán, je najlepšia poctivosť. Prepáčte, nechcel som vás uraziť. Tu slečna Marienka mi hovorila, že pochádzate z ďaleka. V cudzom prostredí obyčajne ľudí trápi nostalgia. Vy ju nepociťujete? Čo? Nostalgiu. Nie. Veď tu nie je cudzina. Ale ľudia sú iní. Nie je ľahké aklimatizovať sa. Túlal som sa po celom štáte. Domov mám všade a nikde. Viem, ľudia vás tu majú radi. Je u vás v Mlyne veľká frekvencia? Najväčšia na jar a v zime. V lete ľudia menej prichádzajú. Už ste mohli mať pekný majetok, ale vy máte sklon k filantropii. To nie je filantropia. Ja len pomáham tým, čo trpia. No, už som vás videl, Marienka. Pôjdem. S Bohom. S Bohom, ujo Kosiba. S Bohom. Vie, že ten človek pozná význam slov, ktoré jednoduchí ľudia nikdy nepoužívajú. Za tým niečo je. No vidíš. Najviac ma ale prekvapuje, že sa dal zviesť do rozhovoru, v ktorom sa odhalilo jeho vzdelanie. No čo nás potom? Vráťme sa k svojim veciam. Marienka, sľúbila si, že sa pôjdeme pozrieť do Odrineckého pralesa, kde ste mali kedysi horáreň. Mohli by sme ísť v nedeľu? Pôjdeme. Mám rada les a som šťastná, že sa s tebou podívam na miesta môjho šťastlivého detstva. Tak dohovorené. Stretneme sa ako obyčajne za mestečkom. Dovidenia, Marienka. Už som tu, Lešek. Čo si taká prestrašená, Marienka? Víš, Lešek, videl ma Zeno, išiel za mnou. Ten? A kde je? Neviem, je napitý, ušla som. Počkám ho tu. Nie, poďme radšej preč, poďme. Máš pravdu. Čo so žranom? Panstvo ušlo. Pre nich ma otec vyhnal z domu. Išli k Odrinám. Pred večerom sa iste budú vracať. Na zákrute si ich počkám a potom... Ach, ako je tu krásne. Okolo samý les. Vôňa. A aby tu bolo ešte krajšie, poviem ti, Marienka, že toto je posledný deň našej tajnosti. Prečo posledný? Zajtra oznámime všetkým naše zasnúbenie. Čo to hovoríš, Lešek? Už nebudeme skrývať naše tajomstvo. Zajtra oznámim rodičom, že sa chcem s tebou oženiť. O mesiac sa zosobášime a bude po všetkých starostiach. No. Čo si taká strápená, Marienka? Len čo povedia tvoji známi. Čo môžu hovoriť? Myslíš, zabudnú na to, že som bola obyčajná predavačka? Nech si oni myslia, čo chcú. Ja viem, koho si beriem. Zajtra oznámiš pani Škopkovej naše zasnúbenie a dáš výpoveď. Pani Škopková je dobrá žena, ale jedného sa bojí, že neuverí nášmu zasnúbeniu. Tak prídem ja okolo poludnia a sám jej to poviem. V každom prípade si priprav svoje veci. Ak budú rodičia súhlasiť, prenesieš sa k nám, do Ludvíkova. Ak nie, pôjdeš do Vilna k matke môjho priateľa Korčínskeho. Tam počkáš na sobáše. Lešek, je toho veľa na dnes a už sa stmieva. Poďme domov. Nechcem prísť neskoro, pani Škopková to nemá rada. Neboj sa. Reflektory na motorke mám dobré. O chvíľu sme doma.
Počkaj, pán Lešek. Aj ty, cifrena. Tak, hotovo. Čo? Krv? Hlava? Ona... Vrah! Vrah! Ľudia! Pomoc! Pomoc, ľudia! Pomoc! Kto si k nám ide na voze? Tak neskoro večer. Choď sa pozrieť, kto to je. Hej. Rýchle, rýchle, ratuj ich, ešte žijú. Veď je to Zenon, syn sedlára Vojtilu. Čo sa stalo? Rozbili sa s motorkou, ale žijú. Zemi, do izby, chytro. Opatrne, prosím. Položte ich sem, opatrne. Zachránte ich, rozbili sa na motorke. Marienka, Lešek? Sám si nedám rady. Nech niekto skočí po lekára. Vasil, zapliahaj. Nie času na zapliahanie. Dajte mi koňa, pôjdem. A oznám v Ludvíkove, že ich mladý pán tu leží. Tak to ju doriadiť. Rana v tyle. Lebka prevalená. Ak nie je poškodený mozog, pomohla by okamžitá operácia. Pomohla. Iba lekár môže pomôcť. Len aby prišiel. Aby hneď prišiel. Chlapec to má lepšie. Zlomená brada a komplikovaná zlomenina ľavej ruky. Musím to operovať. Och, slečna Marienka. Slečna Marienka. Žije môj syn. Žije, pani Čínská, nebude mu nič. Čo vy môžete vedieť? Pán doktor, ratujte mi syna. Nedám dolu tie handry a vyšetrím ho. Ranený je mimo nebezpečenstva. Ale dievča treba ratovať. Čo je? Kosť vtlačená do mozgu. Pán doktor. Nemajte obavy o syna. Puls má uspokojivý. Dám mu injekciu a odveziem ho do nemocnice. Teraz vyšetrím dievča. To sú posledné chvíle jej života. Pán doktor, zachránte. A tu sa už nedá nič robiť. Zlomenina zadnej časti lebky a poškodenie mozgovej blany. Tu nepomôže ani zázrak. Jediné, čo môžem urobiť, dať injekciu na posilnenie srdca. Podajte mi tašku s nástrojmi. Keby som mal tie nástroje. No škoda námahy. Každú chvíľu je koniec. Pán doktor, ratujte ju. A nezmysel, ako ju mám ratovať? Operujte. Na čo operovať mŕtvolu? Ani najväčší chirurgický génius tu nič nedokáže. Keby som mal vaše nástroje, skúsil by som to sám. Šťastie, že ich nemáte. Aspoň sa neskôr dostanete do väzenia. V takejto špine. Ako ste sa opovážili operovať ruku raneného? Kož strčala a nôž som vyvaril. Z toho sa zodpoviete. Tak sa zodpoviem. Čo som mal robiť? Sme vám za to povďační. Tu máte peniaze. Za vašu pomoc. Nepotrebujem vaše peniaze. Nepomáham bohatým ani chudobným, ale ľuďom. Môžeme syna už preniesť do auta, pán doktor? Áno, hneď zavolám ľudí. Haló, ľudia. Musím tú tašku s nástrojami dostať za každú cenu. Vezmite opatrne raneného a do auta. Opatrne, prosím. Dávajte pozor. Opatrne. Buďte pokojná, pani. A teraz rýchlo operovať. Znova sa celý trasiem. Musím ju zachrániť. Musím. Lekára som nedoviezol. Ostal s mladým čínskym vo Vilne. Vraj ho má niekde odviezť do cudziny. A ako je to so slečnou? Ešte sa neprebrala z bezvedomia.
Horúčka stúpa. Stále mením obklady, ale nič nepomáha. V mestečku som počul, že vrah sa sám prihlásil. Vrah? Kto to urobil? Zenon, syn sedlára Vojdilu. Ale veď Zenon ich zachraňoval a doviezol sem do mlyna. A ešte utekal po doktora. Vravel, že ho vraj čerti naviedli. Že bol opitý. Aj doktor sa chcel vrátiť na druhý deň. Vyhotoviť úmrtný list. Ale verím, že ho ani nebude treba. No, dobrú noc, Anton. Dobrú noc, Vasil. Úmrtný list nebude treba vyhotoviť. Nie, nebude. Nesmiem ju stratiť. Ako vtedy. Veľmi dávno. Prežil som podobnú stratu. Osud mi vzal, koho som miloval, ale koho? Ako to bolo? Kedy? Kde? Spomenúť si, spomenúť. Beata. Beata. Už je ráno. Ako som ju len mohol nechať tak dlho? Tých je pravidelnejší. Áno, puls je zreteľnejší. Otvára oči. Marienka, ty moje šťastie, poznáš ma, poznáš. Zaspáva. Dých je rovnomerný. Ona bude žiť. Ona bude žiť. Ona bude žiť. Kedy už budem môcť vstať, strýčko Anton? Ešte si musíš poležať. Máš na krku zlomenú jednu kostičku, ani pohnúť sa nesmieš. Všetko by si pokazila. Dobre, strýčko Anton. Strýčko? No? Neprišiel mi nejaký list za tie 2 týždne? Neprišiel. Aha. Kto si k nám ide? Dobrý deň. Idem k vám. Ako sa má dievča? Už bez horúčky? Mala, ale už nemá. Nohy a ruky poslúchajú, ochrnutie nenastalo. Ale pán doktor, veď som celkom zdravá, len trochu oslabnutá. Vy ste vykonali tú operáciu? Trepanáciu lebky? A čo? Nie ste na to oprávnení. Viem, ale viem aj to, že vy ste ju zachraňovať nechceli. To nie je pravda. Považoval som jej stav za beznádejný. Veď to bola už agónia. Akými nástrojami ste ju operovali? Na tom nezáleží. Na tom záleží, lebo vás obviňujem, že ste mi ukradli moje chirurgické nástroje. Kde sú? Tu, prosím. No, my sa ešte za to uvidíme. Na súde. Ale no, čo ti je, Marienka? Strýčko Anton, koľko nepríjemností som ti narobila. Ešte ťa zatvoria. To by bola strašná nespravodlivosť. Dušička moja, na svete je viac nespravodlivosti ako spravodlivosti. A pravdu povediac, zaslúžim si trest. Ukradol som. No áno, ale aby si ma zachránil. No predsa je to len krádež. Ako sa ti len, strýčko Anton, odvďačím za toľké obete. Ako? Aspoň trochu ma maj rada. Rada? Veď ja ťa, strýčko Anton, tak ľúbim, ako som ľúbila len svoju mamičku. Ďakujem ti, Marienka moja. Ďakujem ti. Musím ti, Eleonóra, stručne vysvetliť, čo sa stalo. Včera pri ceste vlakom sa mi Lešek vonkoncom nepáčil. Rozprával, ako by sa už lúčil so životom. A že moje obavy neboli bezdôvodné, nasvedčujú tieto listy. Čítaj. Preboha, kde je? Upokoj sa, už nespácha samovraždu. Nerozumiem ti. Počúvaj. Ráno rozkázal v záhrade zrezať všetky kvety. Na čo?
A keď mu ich doniesli, Lešek sa pýtal gazdinej, kde pochovali to dievča, Marienku. Gazdina mu povedala, že dievča žije. Môžeš si predstaviť, ako to na neho zapôsobilo. Vybehol ako šialený a letel iste do toho nešťastného mlyna, kde býva tá Marienka. Na listy zabudol. Poslal si za ním niekoho? Nemalo by to zmyslu. Uvažoval som o situácii a... A čo? Že jeho vzťahy k tomu dievčaťu nie sú len chvíľkové, ale je to hlboká láska. Nemožnosť. Súhlasím s tebou, ale fakt je, že človek, ktorý už niekoľko mesiacov rozmýšľa len o tom, ako spáchať samovraždu, náhle získava všetko, čo stratil, keď sa dozvie, že ona žije. Vtedy si spomenie, že práve ty si mu povedala o smrti dievčaťa. Veď som ho neklamala. Bola som presvedčená, že hovorím pravdu. Keď si sa však dozvedela, že to nie je pravda, zamlčala si mu to. Nezamlčala. Jednoducho som to nepokladala za také dôležité pre ňo, aby som mu o tom písala. Mýliš sa, drahá. Vtedy si mi jasne povedala, že treba zamlčať pred Leškom jej vyzdravenie. Chcela som, aby mu ten románik vyfúkal z hlavy. Môžeš ešte hovoriť o romániku, keď si prečítala list. Píše, že boli zaslúbení, mali mať už sobáš. Nikdy by som to nebola dovolila. Nechápeš, Ella, čo sa stalo? Že sme si skoro zabili dieťa. Upokoj sa, Stašu. Chápem, že sa bojíš. Možno sa bojím aj ja. Ak si chce Lešek napriek svojim 30 rokom zle zariadiť svoju budúcnosť, bolo by slabosťou, keby sme teraz upustili zo zásad. Ináč povedané, radšej stratíš syna, ako sa zrieť zásad. A čo chceš robiť ty? Bolo by najmúdrejšie... Čo? Vzieť tú Marienku sem. K nám? Do Ludvíkova? A myslím, že sa musíme poponáhľať. Inak ju Lešek vezme z mlyna a odvezie k niektorému známemu. Teda čo robiť? Čo najrýchlejšie tam ísť. Do mlyna? Áno. Dobre. Poďme. Ďakujem ti, Ela. Neoľutujeme to. Starneme a potrebujeme stále viac tepla okolo seba. Prosím, ticho. Hovoríte, pán doktor Pavlický, že ste u obžalovaného Kosibu videli chirurgické nástroje. Nie chirurgické, ale obyčajné kladivá, dláta, kliešte, baj kuchynský nôž a záhradnícku pílku. Miestami boli už hrdzavé. Čím odôvodňujete, že činnosť mastičkárov v našom okrese stále vzrastá? Neuvedomilosťou obyvateľstva. Sám som zistil 72 prípadov smrti za 2 roky. Má niekto otázku? Prosím, pán advokát Korčinský. Pán doktor, koľko raz ste mali dočinenia s obeťami Antona Kosibu? Neviem si spomenúť. Ani na jeden prípad? Nie. To je čudné. Kosiba liečil vo vašom susedstve v nemožných hygienických podmienkach, používal najprimitívnejšie nástroje a predsa neviete ani o jednom prípade smrti. Ani ste nepočuli? Nie. Spomenuli ste, pán doktor, že ste boli u Kosibu 3 razy. Raz vás ta dokonca zavolali. Kto? Myslím, že to bol Kosiba. Na čo vás volal? Boli tam 2 ťažko ranení a tvrdil, že ich sám nezachráni. Prosil vás, aby ste mu dovolili použiť vaše chirurgické nástroje na operáciu raneného dievčaťa? Áno, ale ani jeden lekár na mojom mieste by nebol vyhovel jeho prosbe. Išlo o rozmliaždenie zadnej časti lebky. A viete, pán doktor, že Kosiba operáciu vykonal a dievča zachránil? Viem. Ako si to vysvetľujete? Je to prekvapujúci prípad, za kým som sa vo svojej praxi ešte nestretol. Povedal vám vtedy Kosiba diagnózu obete? Áno, zhodovala sa s mojou. Ďakujem. Ďalší svedok. Profesor doktor Dobraniecký. Čo viete, prosím, o tomto prípade? Požiadali ma ako chirurga, aby som preskúmal zdravotný stav niekoľkých osôb, ktoré istého času podľahli vážnejším poraneniam a mastičkár Anton Kosiba vykonal na nich chirurgický zákrok. Musím povedať, že vo všetkých prípadoch bola operácia vykonaná s bezchybnou základnou znalosťou anatómie a že tým zachránil obeťu od smrti, respektíve od zmrzačenia. Ako vysvetlíte, pán profesor,
že človek, ktorý nemá nejaké vzdelanie, mohol s úspechom vykonať také zákroky? Musím priznať, že som bol na najvýš prekvapený. Ten Kosiba musí mať nielen skúsenosti, ale priam fenomenálny talent, intuíciu. Áno, chirurgickú intuíciu, vec veľmi zriedkavú. Osobne som poznal už dávno len jedného chirurga s takou istou rukou. Čo to znamená istá ruka? Istá ruka? Predovšetkým presné rezy. Ďakujem. Kosiba. Ako by som ho už bol videl. Pozerá na mňa, ako by ma poznal. Čo odo mňa chce? Tie veľké ruky. Odkiaľ ich poznám? Prosím, ticho. Slovo má pán obhájca. Prosím. Slávny súd. Len slepý osud a nedorozumenie spôsobilo, že sa tento človek ocitol pred týmto tribunálom. Jeho miesto nie je tu. Anton Kosiba by mal byť v tejto chvíli v aule našej univerzity. Mal by stáť pred akademickým senátom a čakať nie na rozsudok, ale na diplom čestného doktora. Pani sudcovia, nemyslíte si, že som sa dal strhnúť fantáziou. Nie som demagógom a nestaviam sa na obranu mastičkárov. Tým ostrejšie však protestujem proti tomu, že obžaloba postavila sem Antona Kosibu ako mastičkára. Kosiba si nepomáhal bosoráctvom ani inými hlúpostiami. Neliečil ani z túžby po zisku. Kladie sa mu za vinu, že operoval v nehygienických podmienkach. Ale nikto z operovaných nezomrel. Pýtam sa skúsených chirurgov, ktorých tu vidím prítomných. Je to Kosibova zásluha, že vykonal toľko nebezpečných operácií v takých hrozných podmienkach, alebo to svedčí proti nemu? Za to má dostať 4 steny väzenia? Vyčíta sa mu, že kradol chirurgické nástroje. Áno, ale čo ho k tomu pohlo? Čo donútilo tohto poctivého starca spáchať taký čin? Čo mal robiť, keď videl, že bez týchto nástrojov nezachráni život dievčaťa, ktoré si obľúbil? V dávnom Rakúsku jestvovalo vyznamenanie za neuposlúchnutie rozkazu. Bolo to jedno z najvyšších vyznamenaní. Keby naše súdy mohli udeľovať takéto vyznamenania, muselo by sa skvieť na hrudi Antona Kosibu, keď bude vychádzať z tejto miestnosti. Nakoľko takéto vyznamenanie bohužiaľ nejestvuje, nech mu bude odmenou to, že každý poctivý človek si bude pokladať za česť potriasť túto upracovanú špinavú ruku, túto najčistejšiu ruku na svete. Dávam slovo obžalovanému. Ja nemám čo povedať. Mne je všetko jedno. Ten hlas? Je to on. Nakoľko sa vypočúvanie skončilo, súd odchádza poradiť sa. Ten hlas. Veď som ho počúval celé roky. Tie zákroky a operácia. Ja hlupák, že som ho nepoznal podľa nich. Slečna Vilčurová? Mastičkár Kosiba a ona. Ale prečo predstierajú on i dievča, že sa nepoznajú? Prečo tá komédia? Veď stačilo mu len povedať, nie som mastičkár Kosiba, som profesor Vilčur. Usmieval sa na mňa ako na známeho, ktorého nemôže poznať. A neskrýval sa tým. Prečo nevyhlásil, že je Vilčur? Lebo to sám nevie. Amnézia. Strata pamäti. Ale stačí mu povedať, kto je, a tento psychický otras by ho vyliečil. Ale čo potom?
Vilčur sa vráti a mne katedru, správu ústavu vezmú. Nie. Nemôžem to urobiť. Bude to podlosť? Na čo som len išiel za svedka? A čo, ak bude odsúdený? Nie. Nemôže byť odsúdený. Bola by to nespravodlivosť. Vítam vás, pán profesor. Bol som včera u vás 2 razy, ale povedali mi, že ste chorí. Áno. Môžeme sa, pán doktor, pokojne pozhovárať. Pravda, že? O čo ide, pán profesor? Ako sa volá tá snúbenica čínskeho? Vilčurová. Mária Jolanta? Mária to viem určite. A či aj Jolanta, hneď zistíme zo súdnych spisov. Áno, Mária Jolanta Vilčurová, dcéra Rafaela a Beaty Gotinskej. Pán doktor, musím vám oznámiť, že ona je jeho dcérou. Čou dcérou? Dcérou Antona Kosibu. Nerozumiem, pán profesor. Kosiba sa o to dievča staral, ale nie sú v nejakom príbuzenstve. Ja vás uistujem, že je to otec a dcéra. Anton Kosiba sa v skutočnosti volá Rafael Vilčur. Ako to? Poznal som ho. Nemôžem sa mýliť. Profesor Vilčur, ktorý pred 13 rokmi záhadne zmizol. Kde je teraz? Ráčte sa len upokojiť, pán profesor. To bude nejaký omyl. Nie, nejaký omyl. Vilčur zmizol pred 13 rokmi. Všetci mysleli, že spáchal samovraždu. Mŕtvola sa však nenašla. Mali tú rodinnú tragédiu. Bol som jeho asistentom, jeho pravou rukou. Prevzal som po ňom katedru, správu ústavu. Áno, je to on. Úžasné. Z toho vysvitá, že sa 13 rokov skrýval pod cudzím menom. Ale prečo? Amnézia. Strata pamäti. Nepravdepodobné. 13 rokov. Určite. Prepáčte, pán profesor. Vlastne, keď to počujem z vašich úst, nemal by som o tom vôbec pochybovať. Ale je to z lekárskej stránky vôbec možné? Je. Amnézia retrográta. Z pamäti človeka sa vytrie celý jeho minulý život. Následkom psychického otrasu? Vyskytujú sa aj také prípady. Všeobecne však... Ale nemáme času. Kde je? Odcestoval s Čínskovcami. Do Paroma. Keby som to bol vedel pri súde. Predstavte si, pán profesor, ten efekt. Uvedomil som si to až neskôršie. Môžete mi dať adresu čínskych? Veľmi rád. Chcete tam cestovať? Prirodzene. Nech sa páči adresa. A máte nádej vyliečiť ho z tejto choroby? Nie je potrebné nejaké liečenie. Stačí mu pripomenúť, kto je. Ak to nepomôže, už sa potom nedá nič robiť. Prekvapujúce. No niečo si len musel pamätať, keď nezabudol svoje lekárske vedomosti. Áno, práve preto mám najlepšiu nádej. Dovidenia, pán doktor. Vy nám, Ujo Kosiba, naozaj krivdíte. Veď aj v Ludvíkove bude dosť chorých, ktorí potrebujú vašu pomoc. Prečo nechcete ísť k nám? Na čo by som vám tam bol? Ja pre vás nič neznamenám. Nemôžete predsa tvrdiť, že pre Marienku nič neznamenáte. Sympatia je sympatia a život je život. Nový život, nové sympatie. Stričko Anton, prosím vás. Tak vás prosím. Zlato moje drahé. Som už starý. Keď ma budete chcieť niekedy vidieť, zaskočíte sem do mlyna. A kam idete s tými kvetmi? Na hrob mojej mamičky. Chcem mi poprosiť o požehnanie. To je pekné. Veľmi pekné. Tu máte aj tieto kvety. Zaneste ich odo mňa. Stričko drahý. Ujo Kosiba, vy by ste nechceli zájsť s nami na cintorín. Zaniesli by ste jej ich sám. Dobre. Poďme. Tu je hrob mojej mamičky. Beata rodená Gotinská.
Čo vám je? Oprite sa o mňa, veď spadnete. Čo ti je, stričko? Mariola, dcerka moja, dceruška moja drahá. Musíme ho odviezť domov, dostal nervový záchvat. Nerozumiem tomu. Mariola. A pozri, pán profesor Dobranecký ide. Pán profesor, prosím vás. Pán profesor, pomôžte nám. Dostal nervový záchvat. Čo máme robiť? Beata, rodená Gotinská. Nechajte ho, slečna. Dovoľte vyplakať sa svojmu otcovi. To je váš otec, slečna Marienka. Profesor Rafael Vilčur. Vrátila sa mu pamäť, keď na kríži čítal meno svojej manželky. Nech odpočíva v pokoji. Otecko môj drahý. Posloucháte YouTube kanál Šalečina.